Slovenská televízia Bratislava uvádza anglický animovaný seriál Zabudnuté hračky. Na farme. Mohli by sme tu prespať. Vyzerá to ako farma. To je farma, mestská farma. So zvieratkami? Videl si už farmu bez zvierat? Ja s nimi spať nebudem. Prispôsob sa. Môžete sa spýtať Brandy. Kto je to? Krava, pravdaže. Je tu šéfkou. Sme stratené hračky a nemáme kde spať. Nemohli by sme spať tu? Miesto sa nájde, drahá. Môžete spať pri kozách? Nechcem spať pri kozách! Macko! Alebo voxom? Nemám rád psov! Si nezdvorili. Už viem. Kuríne? Výborne, ďakujeme vám. Sladké sny. Nebudem spať so sliepkami. Nebudem. Prečo nie? Nebudem. Lebo. Ty si nebudem. Ako sliepka. Nie som Abasta. Som medveď Macko pochádzajúci zo slávneho rodu. Hej, nezačínaj zasa. A nebudem spať so sliepkami. Ja áno. Nebudem. Ty tu celkom útulne. Niečo ma pichlo. Mami. Kde sa tu vzalo? Vysedel si ho. Nechápem ako. Takisto ako to robia sliepky. Pracujem si. Mama. Nie som. Mama. Zrejme si. Vidíš, čo sa stane, keď spíš kuríne? Kurča ti hovorí mama. Mama. Choď domov. Si kurča. Ty žiješ v kuríne. Ja som medveď Macko a nie som žiadna sliepka. Rozumela si? Mama. Nie som tvoja mama. Mama. Povedal som, že nie som mama? Čo robíš? Hľadám ťa. Schovávaš sa pred kuriatkom. Chodíš za mnou. Aké milé. Vôbec nie. Sú to veľmi jednoduché tvory, drahý. Veria, že prvá osoba, ktorú uvidia po vyliahnutí, je ich mama. Mama. Ja nie som mama. Mama. Ja viem. Mama. Ale ono nie. Musíš sa oň starať. Budeš skvelá mama. Mama. Ani nápad. Mama. Mama. Emi, poďme. Čo tu robíš? Kurča ma takto nepozná. Ty ho chceš opustiť? Áno. To nesmieš. Môžem. Ja. No vidíš. Tak dosť. Tu končia všetky žarty. Nie som sliepka, nie som tvoja mama a nebudem sa o teba starať, lebo nemám rád sliepky. Rozumieš? Mama. Musel som to spraviť. Viem. Nemôžem sa starať o kurča, treba nájsť naše deti. Pravdaže. Hračky sa nemôžu starať o sliepky. Samé potrebujú opateru. O sliepky nech sa starajú ľudia. Správne. Kuriatka musia byť v kuríne. Máš úplnú pravdu. Prestaň so mnou stále súhlasiť. Prepáč. Bolo celkom milé. Naozaj.
Mám súhlasiť, či nie? Neviem. Nechcel som naň kričať. Oh, nie! Mama! Kuriatko, pozor! Ide auto! Mama, chod preč! Treba ho chytiť! Nie! Báno, čo ak sa mu niečo stane? Dobre, chytíme ho, ale nech mi nehovorí mama! Kolže, Adam, to je zima, hrozná zima. O chvíľu budeš mrazené kurča. Ači! Asi som prechladol. Ači! Počkajme, kým zlezie. Vyleziem za ním. Ači! Pôjdem ja. Opatrne, Eny! Poď sem! Chytím ho! Ja netlačím! Ani ja! Mama! Za ní! Mama! Pomoc! Zastav ho! Nemôžem! Pomoc! Dobre. Drž sa. Si v poriadku? Jaj. Si celá? Áno, a ty? Bolí ma ruka. Kde je? Neviem. Mama, mama, mama. Nevie plávať. Jasné, vedie kurča. Rýchlo! Pomoc! Macko! Neviem plávať! Mama! Prosím? Mama! Mama, neveril som, že si na to zvyknem. Je zachránené? Vďaka mne. Kto je lepší opatrovník, ja či Eny? Mama! Nič iné nevieš? Opakuj po mne. Skús, no. Macko! Nie. Macko. Mama. Chvíľu to potrvá. Poď sa usúšiť ty. Macko, mama. Musíme ho zobrať na farmu a nájsť jeho mamu. No choď. To je tvoja pravá mama. Tak, už si v bezpečí.
Ďakujeme, že ste ho našli. Veľmi sme sa báli. Nie len vy. Mama. A čo ja? Zrazu som vzduch? Nie, má svoju mamu. Ani sa nerozlúči? Poď, kým si to nerozmyslí. A máš pravdu. Ahoj. Bude ti chýbať? Nie. Ale bude. Nemám rád kurčatá. Oni teba áno. Už o tom nehovorme. Bol si dobrá mama. Slovenské znenie pripravilo Centrum dabingu. Spolupracovali Marián Zednikovič, Zuzana Kapráliková, Viera Jančošková, Andrea Havlovičová, Daniel Chmúrny, Vladimír Vitáloš, Daniela Krausová a Jozefína Šujanová. Thank you.